Absolvovali sme predstavenie v Matejovciach v priestoroch Kaskády a pre mňa bolo také niečo zvláštne. Boli sme tu síce už pred 2 rokmi s inscenáciou Skrotenie zlé ženy, ale znovu ma to tak trošku prepadlo, také nostalgické spomienky, pretože som tu strávil v Matejovciach naozaj dlhé roky. Tu sa zrodil náš súbor. Za týmito múrmi začalo predstavenie Tri letušky v Paríži. To bola prvá premiéra divadla Komédia. Prešli sme takými názvami, vtedy sa to volalo Divadlo Matica, neskôr Divadlo humoru a od roku 93 sme Divadlo Komédia. Trošku mi je ľúto, že v tejto časti Popradu nie je viac takýchto podujatí. Zišlo by sa to, ja aspoň na také rozbehnutie by som navrhoval jeseň, zima, jar, aspoň 3 predstavenia by tu boli. V lete už sú všelijaké iné podujatia, to už sú ľudia takí rozdovolenkovaní, ale v týchto mesiacoch by naozaj mali by si zvyknúť na divadlo. No keďže sú aj celkom, no nie je to originál, divadelný priestor, ale predsa len je. A ako som videl, naozaj v tejto časti Popradu je vnímavé publikum. Dnešnú našu zabíjačku reagovali úžasne. Všetci, nielen ja, ale boli sme veľmi spokojní. Bol to pre nich určite relax a uvedomia si pravdepodobne, keď prídu domov, že živá kultúra sa nedá ničím zaplatiť, žiadnym kinom a žiadnou televíziou. Tak len si želám, aby tu bolo tejto živej kultúry čo najviac a aby sme sa tu mohli vracať aj my čo najčastejšie.